preč, Viktor. Choď. Drahá, čo ti je? Je ti zle? Pani Holíková. Prosím vás. Sú to Zdenkyni rodičia. Tej, čo išla na koncert miesto mňa. Ty si zabila moju dcéru! Miriam. Bože, neverím. Si to ty? Filip? Ahoj. Vy sa poznáte? Ahoj. Ja si veľmi rád zaspomínam. Ahoj. Čo takto zajtra? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.